silné príbehy. Dostala emboliu pod vodou. Musí to byť pre nich ťažké a na minu sme videli už v prikrytu. Strašne je to zle byť bez rodičov. Vzácni hostia. Ešte je za čo bojovať a určite všetci jej budeme pomáhať, tak ako to teraz vidíte. Budem pracovať s kladivom. A siedme nebo vo finále. Ježišmaria! Finálové v siedmom nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.